Dámy a páni, predstavujem vám novú mobile banking appku George Go! Čo? Mobile banking? A to mi je na čo? Ako to, že na čo? Však sleduješ stav účtu, vyhľadáš si platby a pošleš prachy. A stav účtu myslíš tým vlastne počet fanúšikov na Facebooku, nie? Chcete mi povedať, že mladí vôbec nechápu, na čo je internet banking užitočný? Tak ja to takto nenechám.